Tá hop, čiviri. Poď! A vítam vás pri dnešnom veľkometrážnom ani jadu. Potrebujeme trochu samoredu. Čiže zoberieme si trošku vodičky. Saponát do ruky. A máme tu plný tanier. O bože, to je špina ešte asi z mŕtvych valorusov zapekaných, no nevadí. Trošku to umyjeme. O bože! Ako nový? O bože! Máme tu ďalší. O! Ono? Vidíte, to veľmi jednoduché toto. Už ho nie... O bože, pardon. Na veľmi zahľadnú špinu, ako vidíme z tejto poľovky, môžeme použiť tzv. Domáci prípravo. Je to koncentrát mydlovej vody. Spoločný so sirupom. Ale tak decentné. Ale pre overenie a lepší lesk a na to, aby sme odihlovali hranu, musíme použiť túto tekuté mydlo žlté. Áno? Čiže máme... Sťaká po ruke. Veľmi dobrá miska, to sa použiť na všetko možné. Ďalej domáca miska na tzv. Rybie prsty. A to nám teda netreba nič odbývať. Som sa olial, to nevadí. To bude kurva pokračovanie Swedish Meal Time. To je Swedish Meal Time. Pardon? Díky fakt. To sa stáva, preto treba mať veľkú kuchyňu s dresom. Najväčší dres do pichu na svete. Nasvedilo, popuštalo. Dáme si trošku padvičky. Musíš kolmo! Bože! Áno. Opiči, čo sa celý hodia. Opa! Rýchlo tu, ako otáčame palacinky, keď máme malú paničku. O bože, tak sme to nechytili. Trošku natlakujeme fľašku. Ako nová! A ďalej takéto základné veci, ako máme misečku. Žltá. A teraz už klasické príborové veci, ako nože z ultrakevlarovej ocele. Vidličky z bronzu. Ďalšia z bronzu. A dôležitá súčasť je vareška, ktorú môžete použiť takisto ako zvon do záchoda, ak nejde hovna prepäť. Jak si ho tam založil? Áno, toto sa dá ľahko použiť ako pracovná doska pre malých sústroj, ak vám treba vysústružiť nejaké tie pútečky. A konečne posledná misečku. A nakoniec máme ďalšiu misečku. A týmto končím to bude.